Dnes sa začal 0. ročník jarnej časti veľtrhu krásy, kozmetiky a starostlivosti o telo, pleť, vlasy a podobne Interbeauty. Lešat je firma v Amerike, ktorá sa zaoberá nechtovým dizajnom. Jeden systém volá sa Powder Gel. Je to gel, používa sa gel s gelovým púdrom. A druhý systém je Nobility. Toto je systém, ktorý ja trošku preferujem, pretože je na prirodzené nechty, ale hlavne aj na poškodené, na nechty, na ktoré sa napríklad nedajú nanášať typy. Práca s týmito gelmi je oveľa jednoduchšia. Pri iných geloch sa väčšinou už sú samozrejme aj gely, ktoré sa nanášajú takýmto spôsobom tým štecom. Ale nie všetky. Modelácia toho nechtu je oveľa jednoduchšia. Konzistencia tohto gelu je veľmi dobrá, pretože nie je ani veľmi hustý, a nie je ani veľmi riedky. Je taký akurát, to znamená, že sa s ním ľahko manipuluje. Lešat má taký jeden slogan, ktorý hovorí, že či už profesionál alebo začiatočník vie vytvoriť pekné nechty. Všetky tieto trendy budú prezentované dámam v jarnej a jesenej časti, tak ako tomu býva v rôznych európskych metropolách.